Pre odomknutie všetkých potrebných funkcií na Bitgete je nutné overenie účtu. Otvoríš stránku Bitget a v pravom hornom rohu prejdi na svoju profilovú fotku, kde budeš vidieť Unverified. Klikni na svoj profil, kde následne uvidíš Security. Odporúčame ti zabezpečiť si účet aspoň Google Authentikátorom. Ďalej tam je Identity Verification, čo znamená overenie účtu. Klikni na to a dostaneš sa na stránku, kde sa ti zobrazia benefity po splnení overenia účtu a dokumenty potrebné ku overeniu. Po kliknutí Verify vyberieš krajinu, typ dokumentu, ktorým sa chceš overiť a spôsob, ktorým sa chceš overiť. Odporúčame sa overiť cez telefón, nakoľko táto možnosť býva ľahšia a rýchlejšia. Potom prejdeš overením tváre, poskytneš im fotky dokladu a máš hotovko. Po splnení týchto krokov počkáte približne 60 minút a Bitget by vás mal s radosťou overiť.